zdravím vás u súťaže / giveaway. A toto je súťaž / giveaway na hru menom GTA 3. Ktorú by ste mali vidieť práve v pozadí. No a čo urobiť, aby ste sa mohli zapojiť do súťaže? Prvá dôležitá vec je napísať do komentárov odpoveď na moju otázku. Ktorú Let's Play sériu som dohral ako prvú? A dohral, hej? Niektorú som roztočil ako prvú. Čož by nemalo byť ťažké, stačí, keď sa pozrite na YouTube kanál, takže asi tak. Nechcem dávať nejakú ťažkú otázku, ktorú by ste nemohli vedieť. A druhá vec, za tou odpoveďou mi napísať váš Steam alebo váš e-mail, alebo proste vlaku, okrem Facebooku, hej, cez Facebook vás nechcem kontaktovať, takže môžete kľudne aj Skype, môžete kľudne Steam určite môžete e-mail, ten Skype môžete tiež. Z týchto troch určite mi napíšte jednu vec, cez ktorú vás môžem kontaktovať a poslať vám samozrejme ten kľúč aktivačný. No a nepovinné veci, ktoré tu môžete dať, je určite odber a like na toto video, čo by ma veľmi potešilo. Ten odber nemusíte podľa toho, nechcem vás do toho nutiť, pretože nechcem mať tu zaprvé neaktívne odbery, čože je podľa mňa zbytočné. Takže keby sa vám páčil môj content, tak kľudne dajte odber. Takže súťaž / giveaway sa bude končiť 4. aka v pondelok 4. mája 4.5. Takže vtedy natočím vyhlásenie súťaže na vyhlásenie súťaže, teda proste vyhlásenie víťaza súťaže, hej, takže asi tak. Dobre, tak nezabudnite určite sa prihlasovať na túto súťaž a zatiaľ adios amigos.